Bojíte sa, že prvou pomocou niekomu ešte viac ublížite? Práve tento strach je najčastejším dôvodom, prečo ľudia v kritickej chvíli len stoja a čakajú, alebo sa spoliehajú, že situáciu vyrieši niekto iný. Najväčšou chybou však nie je technicky zle podaná prvá pomoc, ale panika a nečinnosť. Pravda, o ktorej sa málo hovorí, je, že prvá pomoc nie je o dokonalosti, ale o rýchlej reakcii. Namiesto riešenia maličkosti sa sústredte na 3 veci, ktoré skutočne zachraňujú životy. Zastavte masívne krvácanie, skontrolujte vedomie a okamžite volajte 155. A čo povestné zlomené rebra pri stlačaní hrudníka? Ako záchranár vám poviem jedno. Rebra sa zrastú, ale smrť je definitívna. Hoci sa o tom veľa hovorí, v praxi je to priateľná daň za záchranu života. Informácie z vedeckých pozorovaní potvrdzujú, že akákoľvek laická prvá pomoc dramaticky zvyšuje šancu na prežitie v porovnaní s tým, keď nespravíte nič. Ak v šoku úplne zamrznete, nie ste v tom sami. Vytočte 155. Operátor je špičkovo vycvičený profesionál, ktorý vás aj v tej najväčšej panike presne navedie, čo máte robiť. Pamätajte, že najhoršia prvá pomoc je tá, ktorá sa neposkytne. Chcete vedieť, čo robiť, keď ide o život? Sledujte nás pre ďalšie tipy a rady a ešte lepšie, vyskúšajte si praktický kurz prvej pomoci v našom tréningovom centre v Komárne.